Makosiť podľa on sa vozí po ceste? Do 28 000 za túto, ne? Ty pokus. Môže byť. Tak ja neštudujem sa, tak sa to bude oné balík po 4 roky. Tak ale sa to kosolo, musel som to poobracať, poradkovať a keď vyrobím sám, tak amen. Marek by to zvládol. To je pekne ťažké. Však Marek je odborník na zákazky. Balíkovanie, to je moja vec. Je strana ako to robí. A prijam tu nejakých mimozemšťanov, nie? Že ťa tu prídu ničiť na úplne také bomby. Ničiť! Po farmingu. Nešli zničiť, ty kokot. Úplne, že by ťa zničili. Že by ti úplne rozjebali pole. Že? Všetko by pobrali, úrodu. Ženy, úrodu, Martio. Martio zobrali preč. My nebodáš? Útočník, že vraj pred útokom na Fico zakričal na jeho, že Robo poď sem. Robo! Lepo, čo dal snap? Pedri sa mi... Fakt robí tie parky. 4 párečky tam má hodené. Ten pupik čo? A tomu aj neviem písať vlastne, on nech si to ani nesťahuje. Že? Zase vysvetľuj mu 4 dní za sebou, že čo ako funguje. Nech si to Noga stiahne, ale mu to bude stiahovať 2 dní. Ale Noga je noob, on není farmár proste. On je tak spí furt. Iba tátko proste. Musíme nájsť aj týka, ktorý je tak farmársky srdcovo založený. Presne. Zober, že teraz budem v tom Holandsku a sa len tak pripojím na Discord, že pustí mi stream, chcem vidieť, jak farmárčite. Debil. Nechoď do Holandska, či čo si pasihnutý. Ja ale však zarobiť. Zarobíš aj na Slovensku. Veď ale donesem ti len nejakú onú kvínu, alebo tak odtiaľ. Chceš do Holandska robiť? No. S kým ideš? S gejom. Ale odpísal mi naspäť ten youtuberko. To je najlepší. Ja chcem jeho merch, nepredáva merch. Chceš merch už? Nemá nejaký, že je Marty Camp? Opýtam sa, či má merch. Kamože, či má Marty drink? Máš merch? Čakaj. Merch. Marty drink. Že Marty drink. Ku farmingu pred. Kto robí na 39? No mi sedí v kombajne. Lebo ti nerobil pracovník, ty dement. Ale však to ja idem robiť sám, ja to nedávam pracovníku. Jeho to baví proste, chápeš, že ho to živí. M-ko jak Marty. M-ko jak M-ko. Keď predávaš M-ko, tak kamoško... M-ko jak Sme M-ko. tam, kamo, sme tam. To by bol iný merch. A keby predávaš, tak sme tam hneď. My sme hneď valili do Dobnice. My to dávame... Kolesa proste. My to dávame normálne, aj pred farmingom občas. No, nech sa lepšie farmy. My už to máme ako cukríky. Drifty King tu zajebem. Ibož akože teraz youtuber, hej? A Samozrejme. kedy to bude tvoj full-time job? Či už je? Zarábam, delný? No s tými 11 odoberateľmi už kokos chalani. Ja neviem na gráni, že jak si to niekto pozrie to video, že čo musí na to hovoriť. Počujem, ale však ja na to farmingu máš 20 let zviadnutý, to čo je ty kokos? No to... Ahoj teba, čo to nejde? A sme proste tú kosu nakladali na tú vlečku, že tak to nejde. Furt to nešlo. Nemôžeš nič spraviť. No. Ty si není farmár proste. Nie, farmár proste. Takže ITčkarov neberem. Víš, ale vtedy pršalo, vtedy to bolo asi horšie. No. Tak ja ho tu nechám takto. Čo urobím? To jak preletel. Vyťahneme to hentou kokotinou? Ja to vyťahnem buginou. Vlastne to nejde dať. Buginou to vyťahnem, zapriahni ma. S buginou traktor chceš vyťahnuť. Veď ja to vyťahnem buginou. Daj to áno. Stoj. Kto to drží? Však ty? Ty debil. Ja? Či Marty? Ja to nedržím. Čo je? No, a tak ale diva na to.
Ale dáme. Ale keby to není bugina, tak už to je. Prečo to nejde odpojiť? Ty cikula. Mizni. Že ty cikula. Debil, fakt. Nie je to tam. Nevidím to lano. No. Ja sa dívaj, kamešku, na... Ale on musí aj pridať plyn, vieš? To by bolo moc jednoduché s tým incidentmi. Však ale keď pršalo, tak sa to nedalo. No. A keby dáme, že o tento traktor ešte jeden traktor? Ty môj kokot. Čo si urobil? Prečo nie? To prečo? Čo sa stalo? Čo urobil? To je. Čo sa stalo? Čo sa urobilo? Ja som videl. Nemáme veci. Prečo ja som videl, že... traktor? Či čo? Ja som videl normálne, že som v tom láne. Ja som Ja jediný viem, že tu máme vlečku, ty kokot proste a... Zase spí. To je debil. Idem si pozrieť to pitie, ukáž? Marty drink, dobrý. Kokot, jak by som si dal energeťak. Ja ty kokot. Vyjebaný. Jak aj. Asi one na bakete premením do jednoty. To prečo je... To prečo to je sneh? To okamžite Čo sa stalo? Okamžite choď Spike znova. Tak tomu verím. Nie. To nebude len tak, ale Matúš. Však dívaj sa, aký je mesiac, je únor. No ty. Však ale ty si vypínal to, one nie? To sa neže nie. Je. Marty to si dojebal, strašne si dojebal. Koho môžem sexuálne znásilniť? Ja. Ale Ja tu mám 39. Rafaelo, sa ešte aj zabíjam. Ty si čurák. Čo tam máš za bomby? Daj si parky, ty. Parky alebo ič. Kámo, furt sa varia parky, furt. Ja si ich dám dneska asi, že na večer. A ja zase, ja som na raňajky a na večeru sem. Nie. Pustite to. Peťko, ty si iný kokot. No tej pesničky, ja neviem čo mi tam hralo všetko. To čo bolo? Normálne, dobre, že nie ľudovky, zrazu na techno to je potom NCS songy, ty kokot. Kámo, teraz keď sú aj tie efekty toho prachu, toho dymu, ty kokot a do toho hrá to techno, to je úplne jak realita. Aj si guľu. To je kokot. Zguľovaný by som do toho, ty kokot. To jak by si robil? Ty si tu vieš, jak skákal na tie stoličke, ty kokot? Kamoško, by som vybehol von do piče, by som zebral prvý traktor a išiel by som. Však tú vlečku k tomu aj nemáme, či máme? Nie. Na čo nám bude? Na čo nám bude vlečka veľa? Hlavne, že máme stále vlečku na ten malý kokot. Sa hodí. Ja si neviem predstaviť zguľovaný hrách, ty kokot. Debil. Mám to skúsiť prejsť? Ešte mám sa skúsiť zguľovať. Ja už som si myslel, že to ide povedať. Ty kokoti. Ja mám sa skúsiť zguľovať? Taký tu je. Aby si iba počul, jak mu cvakajú zuby, vieš? Jak to jeba proste do stola. Kokot 8000 snapov by poslal, že ak hra. Aby nevedel, čo má robiť, ty kokot sám ze sebu. Si blázni. By si iba počul, jak s kolenami jebe do stolu. Matúš, nepojeme na pumpu? Tak kúpiť. Jako ty kokot. Nemáš káru? Autobusom. Nemám káru. Že autobusom? Autobusom na pumpu. Čo povedal? Ja vidím zase sám seba kokot. Autobusom na pumpu. Ďakujem. Že to keď napriahne tú ten kombajn. Jak môj penis. Hej. Nájdem toho môjho kokota nejakého popohnať. Začnem bičovať. Myslíš, že to pomôže? Vy ste leniví, vy nechcete robiť, že? Ešte No. tak. Že si vypli ističa na ulici. Dobre, to sú... Čo sa nás stalo? Neviem. Vy čo tu robíte? Ja jednu zákazku ešte si až poviem. Pepo, čo robíš? Matúš si spravil.
Čo som ja spravil? Hlupák Matúš, ja som celý čas Čo mi na proste pick-up za... Nie. Ne, kokot. Marty jebnutý, to isto on. No, vidíš ho, akurát som ho spomenul, debila, nič. Ty si taký debil, to čo robíš? Tak ti treba. To je posta, dajem to na tom videu, čo si ma tam vybral. Ten typek kosí a nekosí. No, tak to je Martyho problém. To je kreten, že? Tu zase Matúš porobil. Matúš, to ty si úplne retard už, alebo? Marty mu povedz. Martyho. Čo ja ty? Však ja som nič nespravil. Ja si iba pokojne zemáky kosím a ty tu na mňa zvaluješ zase nejakú špínu tvoju. Marty môže za všetko, chápeš? Za všetko môže Marty. No mám ho. Áno. No ale... A musíš odpojiť hento. Ináč mohli by ste vieš čo robiť? Ne. Nič. Zobrať nejaký skurvený traktor jeden. Ale prosím ťa, ja som to všetko robil sám. Čo si robil sám, však to je hovno urobené, ty sračka malá. Nič neurobil. Balíkovanie predtým, ty kokot. Jebdy. Kto mi s tým pomohol? Nikto do piče. Kamo, normálne, hej, nikto. Nikto, kamo, všade som mal iba pracovníkov, ty kokot. Dobre, čo sa stalo? Počúvaj, Marek, Matúš, dívaj sa na mňa. Okay. Ja tu Mareka sa snažím odstakiť. Dívaj, čo sa robí. Čo robí? Dívaj, čo sa robí. Ja tam nemám ani lano. Dívaj sa, ja tam nemám ani lano. Marek, ty čo robíš? Boj. Čo sa robí s tým serverom? Pridaj. Čo je? Čakám, kedy mi dá Monster spoluprácu. Ďakujem môjmu YouTube kanálu. Ale ty už máš svoj drink, čo by si chcel? Vlastne, ale... Vieš no. To je iba taká limitka, ale... Potrebujem niečo, že je na furt. Kokos, ale sa mi minule zdalo, že som tú limitku videl na pumpe. Ale nemalo to tvoje logo, neviem prečo. Asi ťa ojebal. To je vlastnoručný podpis vlastne. Ja? Ináč, počkaj, je to Pepo či ne? Neviem. Asi nie. Lebo naposledy, keď som hovoral, že ja Matúš a Pepo povedal, že za chvíľu príde, tak prišiel po 4 hodinách asi. A napísal mi, že ja som zaspal. It's hard to